Milí tretiaci, aj dnes vás vítam pred televíznymi obrazovkami a prajem vám krásne dobré ráno. Dnes budeme mať spolu hodinu slovenského jazyka. Volám sa Janko Kolárik a som učiteľom na základnej škole Maršala Tita v Padine. Ako som povedal, budeme mať spolu hodinu slovenského jazyka. Prídavné mená. Už sme sa učili o prídavných menách a dnes si učivo zopakujeme. Znamená, viete už istotne, čo sú to prídavné mená. Znamená, prídavné mená sú slová, ktoré označujú vlastnosti osôb, zvierat a vecí. Pýtame sa na ne otázkami, aký, aká, aké. Prídavné mená najčastejšie stoja pri podstatných menách. Máme prvú úlohu. Spojte podstatné meno s vhodným prídavným menom. Podstatné mená máme žiak, potok, medveď, líška a pole. Prídavné mená máme mumlavý, prešibaná, úrodné, usilovný a hlboký. Znamená, spojte vhodné, podstatné meno s vhodným prídavným menom. Ešte raz opakujem, máme podstatné mená žiak, potok, medveď, líška a pole. Prídavné mená mumlavý, prešibaná, úrodné, usilovný a hlboký. Verím, že ste úlohu už urobili, preto si skontrolujeme a bude to takto. Usilovný žiak, hlboký potok, úrodné pole, prešibaná líška a mumlavý medveď. Výborne, ak ste takto urobili, zvládli ste to na peťku. Janko, ďalšia úloha. Janko vymiešal prídavné mená a teraz ich nevie vhodne doplniť do prirovnaní. Prosím vás, pomôžte mu. Máme slova ako med, ako zajac, ako jedľa, ako páperie, ako pes, ako chlieb. A máme slova meký, dobrý, rýchly, verný, sladký a vysoký. Nech sa páči, pomôžte Jankovi doplniť tieto slová do prirovnaní. Verím, že ste úlohu už vyriešili a preto si ju skontrolujeme. Máme sladký ako med, rýchly ako zajac, vysoký ako jedľa, meký ako páperie, verný ako pes a dobrý ako chlieb. Ak ste takto urobili, správne ste urobili. Znamená, ako sme už povedali, a vy to určite už aj viete, prídavné mená označujú vlastnosti osôb, zvierat a vecí. Pýtame sa na ne otázkami, aký, aká, aké. Takéto prídavné mená voláme vlastnostné prídavné mená. Znamená, vlastnostné prídavné mená odpovedajú na otázku, aký, aká, aké. Máme úlohu a treba doplniť opačnú vlastnosť, čiže protiklad. Doplňte opačnú vlastnosť
slovám. Tichý, hlboká, studený, pomalá, veselý, tmavá, mladé, zdravá, tenké, malá, horké a riedka. Nech sa páči, doplňte týmto slovám protiklad, čiže opačný význam. Môžeme si skontrolovať. Znamená tichý, opačný význam bude hlasný. Hlboká bude plítka. Studený, teplý. Pomalá, rýchla. Veselý, smutný. Tmavá, bledá. Mladé, staré. Zdravá, chorá. Tenké, hrubé. Malá, veľká. Horké, sladké. Riedka, hustá. Výborne, aj túto úlohu sme zdolali. A teraz si prečítame. Máme ju v našej gramatike na strane 86. Ja vám prečítam. Čie si pekné dievčatko? Starkino. A čia je starká? Detkova. A čí je detko? Mamin. A čia je mama? Oteckova. A čí je otecko? Môj. Aha, teraz už viem, čia si. Vidíte vyznačené slova? Starkino, detkova, mamin, oteckova. Vypíšte slova, ktoré sú, znamená, tmavšie vyznačené a napíšte, ako sa pýtame na tieto slova. Sú to slova starkino, detkova, mamin, oteckova. Ako sa opýtame? Či je starkino? Čia detkova? Či mamin? Čia oteckova? Prídavné mená, ktoré označujú, čie je niečo, voláme privlastňovacie prídavné mená. Na privlastňovacie prídavné mená pýtame sa otázkami či, čia, čie. Máme nasledovnú úlohu a Katka si nevie dať rady s touto úlohou. Pomôžte jej tieto prídavné mená správne zoradiť do stĺpčekov. Máme mamina sestra, blízky priateľ, suchá kvora, susedov psík, milé dieťa a Zuzkino zrkadielko. Vypíšte tieto spojenia na vlastnostné a na privlastňovacie. Pri vlastnostných sa opýtujte otázkami aký, aká, aké a pri privlastňovacích na otázky či, čia alebo čie. Mamina sestra. Ako sa opýtame? Čia sestra? Mamina. No ale najprv si skontrolujme vlastnostné, na ktoré sme sa pýtali otázkami aký, aká, aké. Tu máme blízky priateľ, suchá kvora a milé dieťa. Prečo? Lebo sa pýtame, aký priateľ? Blízky. Aká kvora? Suchá. Aké dieťa? Milé. Privlastňovacie prídavné mená sú
mamina sestra, susedov psík a Zuzkino zrkadielko. Pýtame sa, čia sestra, mamina, či psík, susedov psík, či je zrkadielko, Zuzkino. Nasledovná úloha, máme roztriediť prídavné mená, sklenená váza, modré nebo, kúzelná palička, vesmírna raketa, rozbité okno, bystrý potok, mäkký koberec, vydarené dielo, úzky chodník, hovädzia polievka, chutný obed a ozubené koliesko. Máme ich rozsriediť podľa toho, či sa pýtame otázkou aký, či otázkou aká, alebo otázkou aké. Otázkou aký sa pýtame, aký potok, bystrý potok, aký koberec, mäkký koberec, aký chodník, úzky chodník, aký obed, chutný obed. Otázkou aká? Sklenená váza, kúzelná palička, vesmírna raketa, hovädzia polievka. Pýtame sa, aká váza, sklenená, aká palička, kúzelná, aká raketa, vesmírna, aká polievka, akú polievku mama v nedeľu varila, hovädzia. A na otázku aké máme modré nebo, rozbité okno, vydarené dielo, ozubené koliesko. Pýtame sa, aké nebo, modré, aké okno, rozbité, aké dielo, vydarené, aké koliesko, ozubené. Nasledovná úloha je nasledovná. Z podstatných mien utvor prídavné mená. Máme podstatné meno železo, sila, les, hmla, zlato, záhrada a višňa. Z týchto podstatných mien utvorte prídavné mená. Chvíľočku počkáme. Znamená, máme podstatné mená železo, sila, les, hmla, zlato, záhrada a višňa. Z týchto podstatných mien utvorte prídavné mená. A bude to vyzerať nasledovne. Z podstatného mena železo utvorili sme prídavné meno železný. Z podstatného mena sila urobili sme prídavné meno silný. Hmla, hmlistý. Les, lesný. Zlato, zlatý. Záhrada, záhradný, višňa, višňový. Pri vymenúvaní slova oddeľujeme čiarkou. Medzi predposledné a posledné slovo čiarku nepíšeme, ale píšeme slovičko a. Pred vymenúvaním kladieme dvojbodku. Vyhľadaj úloha nasledovná, vyhľadaj prídavné mená a počiarkni ich. Ako pradie mačka? Trn, trn, trn. Trňové, vrbové, osikové, rakitové. To sú všetko drevá dobré. Trn, trn, trn.
Všimnite si, čo máme medzi slovkami. A teraz sa vás opýtam, aké drevá sú uvedené v básni. Vymenujte ich. Aké drevá sa spomínajú? Trňové, vrbové, osikové, rakitové. Čo sa nachádza medzi týmito slovami v básni? Všimnite si. Trňové, vrbové, osikové, rakitové, trn, trn, trn. Čo je medzi týmito slovami v básni? Znamená, medzi slovami sa nachádza čiarka. No a teraz jedna zaujímavá úloha. Rozdelíme sa do skupín a za určitý čas žiaci majú máte napísať čo najviac prídavných mien na písmenko z klobúka vytiahneme na písmenko M. Ako sa rozdelíme do skupín? Navrhujem, aby prvá skupina bol Bačský Petrovec, druhá skupina Kulpín, tretia skupina Hložany, štvrtá skupina Kysáč, piata skupina Laliť, šiesta skupina Silbaš, siedma skupina Pivnica, vosma skupina Selenča, deviata skupina Kovačica, desiata Padina, jedenácty Jánošík, 12. Hajdušica, 13. Aradáč, 14. Bieleblato, 15. Vojlovica, 16. Stará Pazova, 17. Lúk a 18. Šíd. Nech sa páči, milí tretiaci, úloha je pred vami. Máte napísať čím viacej prídavných mien, ktoré začínajú na písmenko M. Máme na to jednu minútku. Nech sa páči. Troštičku vám pomôžem, milý, malý, malinový a tak ďalej a tak ďalej. Znamená, úlohou vám je, aby ste čo viacej prídavných mien napísali na písmenko M. Zvedavý som, ktorá dedina zvíťazí. Znamená, máme 18 skupín, 18 slovenských dedín. Dobre, stop. Zastavujem hru a prví sa nám už hlásili tretiaci zo základnej školy z Padiny. Oni hovoria, že napísali 25 prídavných mien, ktoré začínajú na písmenko M. Stará Pazova hlási, že má 24 slovka.
Pivnica 26. Znamená, máme aj víťaza v tejto hre a sú to tretiaci zo základnej školy 15. októbra z Pivnice. Na druhom mieste sú tretiaci zo základnej školy maršala Tita Spadiny a na treťom mieste žiaci zo základnej školy hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy. Gratulujem víťazom, ale gratulujem všetkým vám, milí tretiaci. Pokračujeme ďalej. Všimnite si Paľkov zápis. V školskej taške máš mať knihy, zošity, perečník, pravítko, kružidlo a desiatu. Znamená, keď napočitujeme, za slovka dávame čiarky a predposledné a posledné slovo čiarku nedávame, ale píšeme slovíčko A. Ďalšia úloha. Aké sú tieto zvieratká? Doplňte čím viac prídavných mien. Aký je zajko? Aká je mačíčka? Aké je kuriatko? Znamená, napíšte čo viac prídavných mien na to, aký je zajko, aká je mačíčka a aké je kuriatko. Aký môže byť zajko? Zajko môže byť rýchly, môže byť sivý, môže byť biely, môže byť čierny, môže, vlastne je ušatý, môže byť malý, môže byť veľký. A aká je mačička? Mačička je milá, je chlpatá, môže byť čierna, môže byť sivá, biela a tak ďalej a tak ďalej. A aké je kuriatko? Keď sa hovorí kuriatko, znamená, je malé, môže byť biele, môže byť červené, môže byť jarabé a tak ďalej a tak ďalej. Milí tretiaci, a končíme pomaličky s našou hodinou. Na domácu úlohu prečítajte si v čítanke text Kataríny Habovštiakovej Remeslo má zlaté dno. Tento text sa nachádza vo vašej čítanke na 99. strane. A vašou úlohou bude v posledných troch odsekoch počiarkni prídavné mená a vypíš ich do vášho zošita. Znamená, čítanke na 99. strane prečítajte si text Kataríny Habovštiakovej Remeslo má zlaté dno. V posledných troch odsekoch počiarkni prídavné mená a vypíšte ich do zošita. Ja vám ďakujem za pozornosť a už sa nesmierne teším na naše ďalšie stretnutie. Pozdravujem vám a prajem vám krásny zvyšok dnešného dňa. Dovidenia.